William Shakespeare, Hamlet. Príbeh sa odohráva v Dánsku v 12. storočí. Zo štúdií sa vracia princ Hamlet na pohreb svojho otca kráľa Hamleta. Kráľa uštipol had, keď zaspal v záhrade. Novým kráľom sa stal Claudius, brat starého Hamleta, ktorý sa oženil s kráľovnou Gertrúdou. Hamletovi sa zjaví duch otca a prezratí mu, že ho zavraždil Claudius. Keď zaspal v záhrade, nalial mu do ucha jed. Princ, zalúbený do Ofélie, céry komorníka Polonia, predstiera šialenstvo, aby pomstil vraždu. Ofeln brat Laertes aj otec Polonius ju od lásky k šialenému Hamletovi odrádzajú. Hamlet využije návštevu hereckej družiny na zinscenovanie hry o zavraždení svojho otca. Claudius je hrou otrasený, svojím správaním sa prezradil. Hamlet vyčíta svojej matke, že sa vydala za vraha. V domnení, že za závesom sa skrýva Claudius, mečom prebodne Polonia, Claudiovho špióna. Nešťastná Ofélia sa pometie a utopí sa. Jej brat vyzve Hamleta na súboj. Pred súbojom potrie svoj meč jedom. Hamlet v súboji víťazí, ale je poranený otráveným mečom a zomiera spolu s Laertom. Ešte predtým však zabije kráľa. Umiera aj kráľovná Gertrúda, ktorá omylom vypila pohár otráveného vína určeného Hamletovi. Umierajúci Hamlet zabráni samovražde priateľa Horácia, ktorý má objasniť okolnosti princovho tragického osudu a za panovníka Dánska určí Fortinbrasa, norského vojvodu, ktorý sa vracia z vojenskej výpravy. Dánsky trón tak získa cudzinec, pretože dynastia vymiera v dôsledku mravného úpadku jej členov. Fortinbras rozkáže, aby princa Hamleta pochovali s kráľovskými poctami, čím mu vzdá úctu.